Yeah. Jediné, čo mám, hudba, kterou hrám, a jediné, čo chcel, som ju dostat. Chcel by som ťa poprosiť, či by si sa nestavil 11.5. v Kysuckom Lieskovci v Kultúráku. Choď tam Peter Pan a ja. Dojdi sa pozrieť na našu show, toto povedal show, turné pokračuje, za chvíľku bude končiť a toto je jedna z posledných zastavok. Takže 11.5. Kysucký Lieskovec, Kultúrny dom, Peter Pan a Kali vás dojdú potešiť. Na zabavu. Show začína. S nami Don Čičo. A Party Promotion Agency. Dojdi podporiť, tešíme sa na vás. Kali a Peter Pan. Kysucký Lieskovec, 11.5. Kultúrny dom, Kultúrak. Toto turné ti prináša. A to je dôvod, prečo dnes nedovolím, aby ste stali so mnou tam, kde teraz stojím. A nehajte si uznania a opory, čo bolelo, prebolelo. Dvere už neotvorím, chcete byť pritom, no nemáte stať.